Jedného dňa zo svojou láskou na jednom treku budem. Keď si sračka jebni na seba ten detský úder. Keď ma skúšaš disovať, tak vyzeráš jak lúzer. Lúzer ostane lúzrom, ktorý vyzerá jak pocen. Keď ma kurva sereš, vyzeráš jak degeš. Nemám čas na hejty, idem svoje. Moja holka je veľmi sexy, dobre. Tvoja holka kričí, ja za chvíľu zomriem. Ja za chvíľu zomriem a ty za chvíľu zomrieš. Umierame spolu, je nám dobre. Je to neopísateľný pocit.